Prešove vzniká nové trampolínové centrum, ktoré bude jediné na celom východnom Slovensku. Návštevníci sa tu budú môcť zabaviť aj dostať do formy. Pre tento park sme sa rozhodli, pretože táto atrakcia je veľmi známa v susedných krajinách a chceli sme priviesť túto atrakciu aj sem k nám na Slovensko. Park je vo výstavbe už 3 mesiace. Ide o certifikované a bezpečné zariadenie určené na športový tréning, ale aj na vybitie energie. Je tu vlastne 14 trampolín, na ktorých sa môžu vyblázniť. Je tu obrovský airbag o rozmere 6x6 metrov, čo je v podstate najväčšie na celom Slovensku. No a máme tu 2,5 metrovú rampu, z ktorej vlastne si môžete vyskúšať voľný pád. Deti, ale aj dospelí sa na trampolínach budú môcť naučiť zaujímavé prvky a precvičiť si svaly, ktoré pri iných športoch nepoužívajú. Deti od 6 rokov s doprovodom rodiča samozrejme, ale nejaký vekový priemer tu nie je ohraničený. Trampolínový park už otestovalo parkúrovo-akrobatické zoskupenie Keep Moving. Pre verejnosť bude otvorený čoskoro. Sme skupina mladých ľudí, ktorých baví a spája jedno umenie pohybu a tým umením pohybu je parkúr. Všetci sa vlastne venujeme parkúru, prípadne nejakej inej oblasti, ktorá tomu pripadá. Sme mimoriadne radi, že môžeme uvidieť takúto atrakciu tu v našom rodnom meste Prešov. Určite je to možnosť pre deti zdokonaľovať sa aj napríklad parkúre alebo freeraningu. A taktiež je to šanca pre mládež, aby sa udržiavala v pohybe, aby sa bavila a nesedela len za internetom. Trampolínové centrum budú môcť využívať skúsení parkuristi aj začiatočníci počas celého roka. Je to bezpečnejšie pre ľudí, pretože sa tu ľudia viac naučia a neboja sa tak ako vonku, lebo vonku je to tvrdé a tu nás sú trampolíny a na airbag. Dá sa tu naučiť rôzne gymnastické prvky od salt, backflipov a rôznych ďalších a na to tu budeme mať práve teda školený personál, ktorý bude pomáhať našim mladým študentom, ktorí by sa radi naučili niečo o tej gymnastike na trampolínach. Dá sa to využiť na rôzne spôsoby, aj na zabavu, či len rekreácia, ale aj na cvičenie celého tela. Skakanie je pre mňa absolútna sloboda. A keď si to chcete aj vy zažiť na vlastnej kože, tak prídete do Prešova, do trampolínového centra a si to zažijete na vlastnej kože. Pre Východoslovenskú televíziu Miroslava Baranová.